Upír. Však ale sa to otočí. No, Mám by 11 si prijať jahodovú príchu na proteín, objednávam hneď? Dneska som mal moje jahodový predikcie. proteín. Keď mám voľaké body urest, tak dám na prep. To vôbec, ja neprehrávam už. Počkaj. Včera sme hrali jak páni. 1200 shillingov, ty kokos. Ale možno keď tam na prep, tak vyhráme. Na prep. Po väčšinu to tak má naopak vždy. No dávaj, zľúbe. Krysa. Škorica znie dobre, to je taká príchuť, že je škorica a ousené vločky. To je taká zvláštna príchuť. Dobrá. Míšo, čo ten oný? Že minus 400. Guláš. Jaký guláš? Á, však. Ne, Segedinský takú kutiaň, guláš. čo mi poslal. Tebe jebe, som tu kolektora šravda, to nič horšie som asi nevidel. To vypadá fakt zle, to sa ti akože ľúbi? Nie, však práve že nie, len to by bolo akože pičovina minimálne zahrať, že čo to vôbec je. Highguard, no, to je ono. Ajgar. Tie príchute sú prírodné alebo chémia. Sa museli dofetovať tie developery. Malováčko, neblokuj. No, škorica sa dochucuje, myslím, že normálne Kurva, alebo no. škoricou. Ale ako jak chceš jahodu a tak. No, my To Mohol si byť o sekundu. je všetko chemické. Tak, Piču. Akurát ja že niečo. akurát si sa mi dal, no. Ja som mal na hlave jeho. Ja som bol napravo. Ja viem, ale si ako tak prebehoval. Keď som mu uveril na zjedu. Kde pred barákom? Po token. Chlapci, mám to, idem plantnúť. Ukáž nám to. No to Ozo ťa mal skôr. ozvi odborný. Ja to čo nám na to asal kokot skurvia tu. No však štyroch. To sa normálne molotov tam išiel vybehovať a vyjebať nás. Náhoda. Level 5 facey. Najebal mi sem omorinkyka na podložku. No tak to by som zabil. To bol Lucky, čo podľa mňa? Však mohol byť, čak, ale level 5 sú talentovaní, takže kto vie. Prečo sú tvoji vždy do 10 sekúnd mŕtvi? Ja ti nevím, Karle. Rosa Libby, dík za follow, ďakujem ti, Radeček, díkes, Nikolas Nixor. Nikol a Snixor. Vy ste dvaja na jednom účte? O, mino. Mám to hečka lepcený. To je jak oné, kedy si, ako niečo tak ešte funguje, ale kedy si mávali napríklad, že spoločný, že frajer a frajerka, že si dali, spravili spoločný Instagram, že alebo Facebook. Nevidím kokot, nevidím. Nevyval! Väčšiu cringiaru som v živote nevidel. Kokot. Ešte jeden nám ide, je to 3v3 chalani. To mi nevychádza. To je niečo horšie, čet? Čo to je koho vôbec nápad? Ale vieš, že to je taký buzerant jeba. Dobrá strieľa. Pekne, jedna v jedna. Začka musí byť. Myslím, musí byť začka. Do piče, hovorím, že idem tam pre zbraň 45 v jednom. Ome. Nejku. Nemecký kokot fašistický Ak vyjebaný. majú pár spoločný Facebook, tak na 100% to je nápad ženy. Poďme tam uškvariť kokota. Kamaráde, neviem. Neviem, či to je nápad ženy. To ja si myslím, že tu sú skôr chalani začali byť takí, akéby moc majetnícky a všetko chcú mať moc pod kontrolou, mi to príde. Takže podľa mňa by to aj nebol No je to nápad hrať ženy. úplne, že pomaly. Že iba proste si zastaneš a stojíš. A čo ešte hádže niečo? Nie? Nepríde vám zak? Chod do piče, malo. Na jednotke. A CT. 2A, 2A, 2A. Smoke limit. Píte jeden. Žena určite nie, tá potrebuje motať ďalších 10 ľudí. Mogłem te longo? Long si smokol? Kde si v pite? Short clear. Pite, malom pite. Pekne? Pekne. Nice. A 2A, 2A. Jeden má málo, jeden má málo. Idem dovnútra. Nejak si sa sfeminizoval, Mišo, to sa mi nepáči. Keď príjmo podľa seba, chápeš? Tak to mám to povedať. Nice to. Môžeš barak. Pekne.
Barák Barák? asi. Barák? Asi. Ale možno Či išiel sa ako pozerať. barák a savenúť to. Nemôžem volať nikto. Kukuričky bonduel. Mišo defil mňa ten kokot. Že by bol v sajte celý čas. To asi nie. Hľadám umrem, toto. 17 zápaj mu nechám kokotovi. Ja som mu dal 3. Čo, alebo streamuješ 4 hodiny a 40 minút? Čo zase tu vy riešite do piči? Potrebujem Matematici? Čo ja sami si rozbehli za vtákom cez rybník, prepadol sa im mlad 5 metrov od brehu, musel som ich preniesť. Potom pol hodinu odbehli domov. No dlho si nemal kebab, počuj. Nerobia dobrý pre nám To Bratislavu. na sere, čo? Najbližší. Chudence, haváci. Taký, že by To máš pekné divné kámoše, si tohle delají? Nie, to som myslel tak, že som podľa toho, čo tu, to zdedikujem z chatu, vyťahujem informácie, rozumieš? Počúvaj, bavíme sa s chatom práve teraz. Počúvajte, chalani. Keď je niekoho nápad vo vzťahu, že si spravia spoločný Instagram alebo spoločný Facebook, koho si myslíš, že to bol nápad? Babi. Jediný som povedal, že chalana. By som úplný kokot by, nie? No však áno, a je 99% chalanov sú totálne lúzri skurvení, chápeš to? Ešte aj teplý k tomu. No, A hrá sa, že máš frajerku. no, a vieš, sú takí, aspoň z toho, čo čítam vo svojom internete dlho, vieš, tak sú takí majetnícky moc alebo niečo, vieš, silou mocou kontrolovať veci. To je Ženy, skôr, že ty chlapi? bude, no, Skôr ženy. ťa chcú kontrolovať alebo niečo. Ženy ťa majú tak piči akorát tak. Žolo, spýtaj sa Sojky, zavolajú. Ona išla ku kamarátke na oslavu nejakej pornoherečky. Ty kokot. Ty čo si ideš, jo? Ty jej dovolil? On tu? Volil, že mi sa nech ide. Mám kľud. Dneska dáš do... Kokot som sa zadýchal. To bola Dobre, jedna obor, bola? Ale neviem, jak sa volá, ale že na Twitteri má normálne anál a takéto pičeviny, že trajajú tam jebu. Koho, tá kamarátka Sojky? Bude počúvať barák asi. V baráku, piče bomba. Ja idem Bolo? som hity, alebo 3. Poďme, chalani. Budem pomôcť Fírovi, zoberiem bombu. Yellow myši. Počujem, shortovi sú? Pekne. Barák. Pomoc! Ešte jeden tam musí byť. Baraku? Hej. Vidíš tú otočku, kamaráde? Doma som pektoval, to bola otočka jak hovado. Tabak. Tapla. Mohli by na tabak ináč, no jeden rýchly. Dávaj. Ale ktorý mám dať znovu tú Pablo? Nebol tam. Teda, čau. Volá sa nejak, že Kali. Ali? Kali. Pozrite ju na Kali je rapper. chlapci. Ale neviem ako... Alebo aj politik. Nie, že Pozerajú, natáčajú. pozerajú všetci v čete. Môžu byť. Short. Pekne. Jeden bude B asi. Hej. Počkaj, flashujem. Poďme. Nevadí. Jebu. Pekne. Ticho, to hečko ich pekne Panic shoot. zozeralo. Myši webka, čo je s ňou? Čo to DBDčko dneska? Pozor. Chceš si zahrať, či čo? Ja som to hrával. Čo? Čo, môžeme sa, jak poviete, tak môžeme ísť utekať Aj spolu. žolo stiahne. No to nejdem stiahovať, to mne dlho bude trvať. Pičo, že to má 50 giga alebo koľko. Len žolo je z Prahy, tam nemajú Skôr internet. vystreliš hlavu. ako- Dneska Sojka nám bowlinga kedy. Pištole, kokotiny už majú. Čo? No, potom mohli strieľať. Dobre. To je halu, že on ti dal hlavu a ja hneď za tým som mu strelil. To je, vieš, aké je unlucky toto? On má proste skapať hneď. Ja som myslel, že som ťa ináč zabil. Zakol. Dobre, prečo mi short. Jeden cetaj. Pekne. Dík, ty kokot. Sorač. Ešte ja.
Rozstrelím to. A banán má Nemáte malý. bombu, ale Nemáme ale bombu, Mičo. Baja. Banána. mohli by ste banánu rýchlo spolu. Modrá. Drž mi to, toto. No ja som išiel už na long. Token. Čo ideme? Teraz Skákal mohol. ten retard. Myši, Poďte počkaj. Počkaj, idem s tebou, Mišo, počkaj. Je na banáne. Vyvehol jeden. Poď ho zabiť token. Daj mu jedna. Ťa. 3, 2, 1. Počkáme, máme čas. Máte čas. A nemám to obiť dookola? Nie. Vedľa seba refrag musíme dať. Tak ale rátaj, že toto je koľko, 22 sekúnd? Ale to nič, ideme do sajtu, zabijeme ho. Dobre, idem prvý, dobre? Potom. Poď. Bravo. Pekne. Ešte vidíš to? Nevieš, že som išiel prvý. Tak to má vyzerať. Jedna v jednom mu dám, ty kokot, hej, Istota. pod nohy. To je kapem. Dobre, vybal som práve 3 presáky, 4. Takže teraz to majú mi odletím odtiaľto. Oficiálne. Rumpel, ďakujem za followicu. Dali ste to? Vajco, myslíš, čau, čau. Dali. Dali to. Sme páni. Páni svojho času. Páči, ty kokos. Páči sa mi, že Rez je stará škola, on aj keby videl pornorečku, tak by sa Max dogrcal. Tak som sa aj ani nedotkol, ti hovorím. V žiadnom vesmíre. Neviem, ja som chorý asi, keď to príde. Ide do piče už ten kokot. To som ti dal ja asi. Nie, to som ja trafil. No naľavo, môžeš. Má zase bombu, chalani. Čo na short, bacha token. Tu doľava? A čo keď máš bombu, že vyhodíš z okna alebo niečo, zapalujem si boilere? Poď, daj. Flashing. Dobre, počkáme na ten do smoke a môžeme ísť. Idem prvý, flashujem si to short, flash. Pekne. Počkaj, musíme také nervy, čo som mu dám fúkol dvakrát, moc mi na tom ide. Proste dobrý buzna? Nie som, ale kokora, neviem. To je podľa mňa ovíkové všetko. Hej. Ale furt má hitol ten kokot. Vyjebaný. A tak teraz to je ťažšie, lebo potom keď vyrastáš, tak jakoby, vtedy sa jakoby najviac To je mi učíš chlebík. a najviac vnímaš svoje okolie. A teraz keď sú jakoby mladší chalani do mňa alebo niečo a už sú moc na nie na internete, ja som na internete, ale vieš, ak to myslím? Že je moc výberu okolo teba všetkého, To musí byť a nadať však vieš, niečo. lebo kedy si takto, že na voľno porno alebo niečo a samé dievčatá bolo vyzlečené, také pičovinky proste neexistovali, vieš? 30. Teraz je to moc jakoby, nie že moc, ale viac k dispozícii všetko, tak ľuďom z toho jebe. Mogli shot. Žolko, idem do piče, mám 30. On 2. Fires, tu máš flash, či máš? Flash mi shot. Taký smoknem long. Alebo sa boostil. Presmoknem. Taký flashím najebem. Poď. Taký. Pani to nie. Ešte jeden short line. Pekne. Pekne. A 2B. Ja pozerám mid, hej. Vládza povie ďalšiu. Není přes DC rozumět? Dobre, čo mi nebolo rozumieť? Zopakujem. Pozerám. Že som pod lesem. Ani šapky z bordelu, ja som nikdy bol ani vôbec v bordeli, ani nič také. Akože... Mne to príde nechutné. Daj kokot. Jeden vináreň. Dobre. Midovica v barak. Kávičkáreň. Kávička. Ani v tom vlastnom, A druhý je Bojko. ani v tom vlastnom. Dobrý bojko. Aký bodycount je už moc u baby? Tak idem do cíľa, som chceš len vyspať, alebo s ňou chceš naviazať nejaké puto, nie? Pre niekoho nie je problém 50 a je mu to úplne jedno, vieš. Ale kúkal som dokument o myšiach a tam bolo povedané, Čo sa deje, chalani? a myši majú z veľa percent spoločné DNA s Nekričí, naším. neháda sa. Lebo nehráme vyjebaný Mirage, To nie je kvôli Miráši, to je to, že sme dobrí ako kot. Nie, je to Tak. trest. Či má dievča viac partnerov alebo chalan, tak potom je o mnoho horšie naviazať to puto partnerské. Potom každému jebe iba, vieš.
Preto je lepšie. Keď Je, nehor. toho není veľa, chápeš? Ako jeden. Kokot, čo ešte vyhodia z toho banánu z prúdu? Dobrý kol, nie Mišo? Počul som ho. No ja som nepočul. Je na mide, na shorte jeden. Idem za vami na B, ale. Piče. Viete mi niekto smoknúť long? To je to Lerp som vypol, hej. Kúkaj mi CT. Kúkam. Pekne. Kúkam. Dvojka. Sajte. A ty? Ježiš, dneska sa to tráfa to. Bolo trhaj. Ja idem volať dome zajebatý. Mohol byť ruiny inač. Kúkam. Logan, čo, jak to vidíš? Cítiš? Nič? Dom ti prešiel, či? Sekol mi, one, to bude volať o boileri, aha. Hop! Jasne, že tu je. Ty kokot! Ide ti dole boilerom. Ne, no, ty počúvaj, ty krísa. Ja viem, že si byť predo mnou, ale choď do piče! Pozri sa na krísu, skurvenu. Ja ťa zajebem. To čo bude za movement, čo ti jebe? Ja ťa skapem. Ty, Choď ho zabiť dome. Boiler mu vypadne. Logan bojuje, a nie Tak, skapal. Mišo. Jak ťa ojebal. kedy máme sa možno dneska, pôjdeme... Jak nepojeme DBD, pôjdem zahrať Welcome to Game 3 a dáme možno dneska My Winter Card. Marty, 34 mesiacov už, ty si blázen, ďakujem ti. Vozi. To mali eko, alebo čo? Nie, my sme len dobrí. Na kokot. Ten cez flash ma jebol 2 na longu. To je krysa. Ešte jeden na longu, v zube bol ten druhý. Pekne to bolo on. A na shorte. Short. Poď naspäť. Ja? Nie, Koľko vám je to dneska strieľa, neviem ti klam. Ja som tu na... Ujalkovi, ne? Nemal som full auti, mal som iba cinknúť hlavou mať piči. Len som si nebol istý, či ten vzadu vidí alebo nie. No na šorte, nie? Chcete SB? Ne, však chcel som. Lebo choď short, Bono. To tu je vola, kde je. Ty ho zabiješ, ty si dobrý. Na Bčku jeden. A v B. Tak poď, no. To ideš hodiť po textúru? Si banán. CD čisté, no. Tu. Hej, Mid. Mid. pôjde ti. No. To vymodel je dobrý ako koc. Vidíš doprava aj, čo? No, troška. To je, mne to veľakrát zavadza. Ja Aký nechápem máte tých výhodu? hráčov, Dnes mladých. keď prišiel proto na pumpu za mňa a Si aj môžem povedať, že dosť zľava dobre, že doprava hej, karty, hej. kokot. Koľko máš výhodu, ale mám 68. Tam Neviem, je neviem XY, Z tiež sa menia. Aby sa ti hýbala z druhú stranu, to bude tak. Je model, podjebník? A neviem. Kam to ide? Ja, 8-2 kamaráde. Strašne Ja to sú malé sredajšie ratingy náladu. proti nám. Dobre. Jeden. Hori. Na longu prebíja. Žolo má B. My máme... Dobre, idem na B? bežku. Máme všetko, ty kokot. Aj kontakt na predajcu. Flešujem, no. Daj Bože, aby nevyšiel CT. Nech Bože dá. Ten víťazný gól. Logan ho dám chrbti niekde, no. Long. To nestalo, že vybehnem a zajebem 2 hlavy len tak. Prečo opravili ty one? Mačky. Všetky Welcome to Game za jeden stream, to vôbec. Že tebe tá dvojka trvá celý run strašne dlho. Čaure, za chvíľku 30 elo. Máš? Za chvíľku? Koľko máš teraz?
Ja dneska, jak vydám tieto dve hry, tak mám naspäť 27 000. Obrali ste tie zraky. Páčne, lebo si pochybovač. Tam vypol. Nevidím. Joj. Ešte jeden. Pikuje, v strede. Ešte jeden smoke potom. Nice. No, bacha na hečko. Som ti jebol do hlavy, Haló. hľadá FPS do Idem Skápem si reštartnicu. Dneska celkom granátiky dávam, Miši. Ja som dal ako fixuje, že keď podržíš... Dobrý večer, čau, čau, čau. Tak sa vám fixuje Aj, FPS. 5 sekúnd, no. Ukáž. To som videl na TikToku, no. A ja. Čo? Konský kokot a hauzej. Že keď ti dropuje FPSK, Čo? držíš štáb 5 sekúnd, On tak sa to ti to fixlo, ty fixne. kokot. Ja nechápem prečo, ja mám dneska 600 FPS, chápeš to? To čo, veľa či malo? No však dobre, ty kokot. Však Ja by som normálne si dal niekedy máš krát 300. 4. Je dobrý Dneska server, nekáže, ale ale krypto. cítiť aj, že to má dobre strieľa, že strelíš mu na hlavu a dá dostane hlavu ten kokot. Som sa Úplne to to štyri. no. Hej, Botek, takú to potrebujem, dobre? Živočku mi daj. Aj, to ukem. Zedol si? Hodí ti smok. Jeden na banáne. Bomba nám ide. Los. Čo? Ide. Bčko. No čakaj, nám ide ich máme. Ideš ich vyvolkovať? Nám ide jeden. Ten? Buzerant. Ty kokot. Čaká. Aha! Banáne. Čo bolo? Dropuje FPS, tak ty piči. A nám ide ešte jeden. Okolo kanála chodí. Si do tebe, rest. You so precious when you smile. Gotuješ ich? Nie, mám zvučku. Short. Ticho, long. Lentuje ti, poď. Faker. Brutálne dropuje. Úsmiech sa čuráku, David Jaren sa, ďakujem veľmi pekne. Reáčik a tebe v follow, díkes. Čo sa stalo z BVCD už nehráva? Nemá tam čo robiť. Ale prvá výhra. A Krysa do Bez toho polečka, bolo. vieš, to som No to ešte nehovor, Boha, kamarátko. včera sme vyhrali. On to musel byť druhý, vieš. A prišla nová sezóna na premiéru, takže všetci fetujeme CS-ku teraz. Že- Dojdu a hneď slyším ten cigaretovej Ako cigry nám pojebanej. napali. Samuraj 23 medácový sáb, ďakujem veľmi pekne. Dám ti brofistovicu, hneď dám ich chvíľočku. To sa už nedá prejebať. Musím raz povedať. Hodil svojho, že? Flash. Nemám. Kanál. Nič čistý. Ono, ty zase hráš s Baraku mŕtvý jeden. Skacka. Ešte jeden. Ešte jeden. Naľavo. No čak čo máme, čo sa Čo ľudí je ako za hru mi prosím ťa povedz. 27 000 elo tam má blázen. Zrazu nečituje jak kľud, ty koko, čo? Je Musíš bláhra. uvedomiť, že... Piču, lebo tie tvoje prehry mi to nadali úplne dole, tak máme tam a tí henty budú 5000-oví tí dvaja. Nemčiko, čau. Ja som Samuraj. teraz taký, že ja trafím všetko. Aj keby, neviem, aj keby... Mravce Ja sa ešte nechám na zálohe, keby sa tu niečo stalo. Bono, ty si ale v Ja zálohe, viem že hrať iba proti permanentne. silným jeho picám, jak je. Bono. Permanentná záloha. No Token, ty máš takéto fragy len proti fakokotom, ktorí prehrávajú 13-2. Keď tam ide trošku do tvojho, tak si v piči. Ten? Je Idú, že vlastne. Čiže, flashujem ti ten banán. Nám ide Nevidím holo. nič. Flashujem, otoč sa. Ešte. Kiwi, skúbená. To isté mi dal. To je buzerant vyjebaný. Banán. Ako nepôjde. Dom. Predstavte, že by sme to prehrali ešte.
Počkať skolo po schodove dole. Čiže som sám, ty? Zahraj niekedy Evolve. To už nevypíš sa severy náhodou už? Či ešte? Otočka chalani. Mohol si spraviť niečo, Bono, že ukázať? Do videa. Čo vám príde chalani? Botecha to nevidím počať. Neghostuj ma. Donumis. Podám, keď dohráme. Saj a cucej. Ty kokot. Sosa. Jen s tebou do baráku, Myši. Tam? Tam bejkič. Seka niečo. Granát! Jeden nám ide. Nevidím to koho. nechoď. Čo som došlo? Pošli mi. Ide mi long. Second mid. Čo smokujú? Aj. Peď možno. Tak skáp. Long prešiel. Alebo je v tom zube. Má málo. Mamo. Pekne. Jeden je na longu, Majmku. Myši. Jeden na longu. Ja, Aj no. na Long banáne. určite. Keď mi dáš Sú hlavu. podľa mňa v dome a ten long. Ja, že sa tu s niekým Nevidel strieľaš. si ho v library sa mi zdá? Vináreň? Alebo že by prešli CT. Videl si ho kam. No. Library Mám bombu. last. Sajte. Máme bombu. Token trhá. Môže byť mid. Fír. Kúkam ti mid, hej? Alebo... To už vyskakal? Nevyskakal. Dobre si dal kolo chalanicko. Že si zobral tú M-ku. Ja som kokot. Tumek, ďakujem. Kokocisko. Zachytím, keď bude vyskakovať do baráku. To už nedá predať, nedá. Poď na ten banán, ich tam rozjebem s tým magom. Keď oni tam pália, tak No, nikto prijebano. nám ide, no. Máte forsovi sú chlapci? Tak poďme. Pálim ges. Kadem oni na pauz. To ten 10 byť. Nezabím ho zase rovno Háčečko. odčal. Hádžem. Háčečko. Utekaj. Horať prvú správu do DM dievčaťu. Dobre, to je čo mi dá. To je kokot. Neba palác. Čo je v dome jeden. Dobrý je? Tento je dobrý, no. Šťastné prasa. Do domom skočil. Aha, Baraku. na longu, Dobre. ne? On ide. Že porať prvú správu do ma DM nestepol. dievčaťu, ty si blázon. Chani, poďte vyhačkovať banán. Nechceme dať chalani pauzu, že by sme dali akože Akože čo? refresh hlavy. Hečka, banán, poďte všetci. My tam chodia non-stop. To je pekné oslal, kokotko. Ja to vybehnem. Fakt netuším. Nikdy nepíšem prvý, ja nepíšem nikomu. Není si náhodou Respin Joker, lebo by som ťa plieskal až do rána. Vy ste takí kokoti. Ono, ty si normálne retard. Ja? Než ani hečko. Čo som ho zle hodil? Si mi to hodil pod nohy. Môže byť. Čo tu robí ten kokot krysácky? Mne si vypisoval? Ja, že to je tvoja mamka. Do píče. Čo? Ide. Bono, zdržuješ ako kokot, fakt. Ja viem. To pička sa mála. Skoro si ho mal. Možno vyhrať Ja som už nevedel, ďalšiu, že je rýchlo to bol nejako sám, vyhrajte do prčíc. Poďme dole do sajtu už, holo. Hodím iba hečko. Teda mali. Alebo náš máš mali. Hoďte mi smog, hoďte mi Mega smog. Hoď mu mali, hoď mu mali. A hečko mám. Ó, dobrá, Nemečko. Hečko je bať. Jak sa nedajú dať za CTčka po 4 kolách jedno kolo? Jak mi to vysvetlíš? Prekliali sme to, preto. Tak čo chce začať otec pije Bčko?
Poď prvý? Dobre. Jeden banán. Pozaj, toto. Ruiny. Pecka tam je ako pizza. Bčkovica. Bez smoke. Nice. Akorát prešiel, keď som hľadal smok kopať. Holovky. Jebanča. Ďanem, až Ide. to token. Neuvidím to. Prebijam. Barak jeden. Bez smoke zas. Bude sa token. Tlačím ho, idem CT. Všetko zo nejak piknul? Vypo. Na banáne. S bombou. Čaujem vám. Čaujem. Žal ich má. Dva sú dvaja, nie? Neviem, kde druhý. Ty kokos. Skoro som ho mal Druga tam. do piči. Skoro, no. Môže ísť do smoku. Musím mať málo. To mi niečo nestrieľaš? Ja ho nevidím. Čo ťa preplo, ty kokot? Má vypo. Next. Toto sú situácie, kedy musím ukončiť hru. Že situácie.